Skúste na základe tých vašich skúseností, ktoré máte s tou témou medzivojnových dejín, zadefinovať dve príčiny vypuknutia druhej svetovej vojny a skúste zdôvodniť, že prečo tá príčina je pre vás dôležitá. Je veľmi empatický a v súvislosti so všetkými vlastne predmetmi vlastne jeho vzťah je naozaj skutočne odborný. Snaží sa rozvíjať vyučovaciu hodinu v rámci toho vzdelávacieho nielen rozmeru, ale aj ľudského rozmeru. Takže oni neboli úplne rovesníčky, ale v čom sa líši zásadne život týchto dvoch detí v medzivojnovom období je teda ten, že jedno dieťa to prežilo a druhé nie, že? On je skvelý učiteľ, veľký odborník na predmety, ktoré učí, či na dejepis, na občiansku alebo na slovenský jazyk. Mne sa veľmi páči, že on učí nielen v škole, v laviciach, ale on organizuje pre žiakov veľké množstvo rôznych mimoškolských aktivít, organizuje rôzne besedy, rôzne prednášky, chodia na exkurzie každoročne do múzeí, organizuje pre nich cenu René, teda majú žiaci kontakt s najmodernejšou slovenskou literatúrou, so súčasnými autormi, ktoré majú to také veľmi pestré. Deti zo základných škôl prichádzajú k nám väčšinou s postojom, že dejepis alebo občianska sú skôr asi doplňujúce predmety alebo možno niektorí majú dokonca presvedčenie, že sú to zbytočné predmety. A ten vzťah si k týmto predmetom asi podľa mňa formujú až postupne. Prepojenie kontextu týchto predmetov na súčasnosť je asi takou dosť ťažkou úlohou. Neraz sa dostávame k aktuálnym otázkam z politiky, zo spoločnosti, ale myslím si, že dobrou ukážkou takého praktického rozmeru týchto predmetov je, ak sa moji študenti stretnú s historikmi a vidia, že túto prácu vykonávajú ako svoju profesiu, ako profesionálni vedci. Súčasní mladí ľudia čítajú dosť, ale možno často menej kvalitné texty. A práve asi úlohou slovenčinárov a učiteľov humanitných predmetov je to, aby tieto deti objavili súčasnú literatúru, súčasné texty a možno, aby sa dostali ku kvalitnejším textom. Ja jeho prácu vnímam tak, že vždy príde na hodinu pripravený dôkladne a najmä sa snaží našu hodinu nejako obzvláštniť, teda nerozpráva iba pri tabuli, skúšame rôzne učebné metódy, aby to nebolo iba o sedení v lavici. Určite sú tie jeho hodiny interaktívne, teda nás nejakým spôsobom aktivizuje, aby sme sa aj my vlastne zapájali a týmto spôsobom sa učili nielen iba nejaké memorovanie vecí na spameť. Teda je to také interaktívne aj s príkladmi zo skutočného života. Myslím si, že pán profesor Herceg by sa mal stať učiteľom slovenska, pretože je tu pre žiakov, je tu pre nás, aby nás naučil to, čo má a o čo mnohí z nás naozaj majú záujem, ale taktiež berie nás na rôzne diskusie, či už dejepisné alebo literárne a ponúka mnoho mimoškolských aktivít, pretože nie je to len učiteľ, ktorý je tu s nami na hodinách, ale taktiež je tu pre nás aj mimo nich.